dej mi prosím sem trošku víc těch houslí. Pozvali jsme holky, přišli jsme s nějakým tématem, ale to téma se samozřejmě v průběhu zkoušení ještě nějak přetvořilo. Až když jsme to celé dělo v podstatě nějakým způsobem dali von, tak jsme zjistili, že asi to je fakt o tom, že to je o ženách okolo 30, ale není to jako nosné téma. Taková ta hlavní myšlenka toho odhalování, kde jsme právě řešili, jako, no, jak už ta si říkala vlastně Veronika, že prostě někdo se může odhalovat fyzicky, ale vlastně o sobě neřekne nic, anebo naopak někdo je prostě úplně zahalený, ale řekne o sobě úplně všechno. Nebo mluví a vlastně vůbec nic neříká. Neříká nic, jenom bata. Já totiž se strikováním jako rozdobývá, to je moje oblíbená činnost. Já háčkuju, paličkuju, strikuju, všichni dělám různý mail, šiju, vařím. Nedávali ty role, které tak nějak máme, doufám, že to je tam nějak vidět, ale vlastně to tak nějak z nás vylezlo v průběhu toho procesu. Například pro mě úplně osobně je úplně skvělé, že vlastně nikdy v životě by se si nedovolila urobit striptease ani úplně v intimné atmosféře svého domova. A úplně vlastně neuvěřitelné, až na tom javisku prostě ten striptease robím a nikdo nic nevidí. Thank you.
myslím si, že nás akoby docela prekvapilo aj to, že s tom ako hodne začala objavovať tak tá sexualita, alebo fakt vzťah k tomu telu, že ako same sme to ani tak ako netlačili, aby to tak bolo a ono sa to proste stále tam akoby tá téma znovu objavovala, tak sme ju tam proste nakoniec vlastne ako nechali, ale nebolo to tak mienené a myslím si, že ale to je dobré, pretože je to niečo, o čom sa málo akoby hovorí a vlastne ženy v tej 30-ke proste sú sexuálne úplne aktívne a riešia to svoje telo brutálne, ale vlastne sú zároveň akoby my sme sa stali matkami, nestíhame sa vlastne sami sebe venovať, pretože máme veľa práce. Neviem, myslím si, že to je akoby, že to vlastne fakt ako logicky vyplynulo z toho. A já si myslím, že i možná svůj podíl na to má ta spolupráce s tou klučičí kapelou, že se mám pocit, že tam jakoby fakt nějak jiskřila nějaká energie taková neviditelná, že prostě možná i to je jeden z důvodů, proč to šlo jakoby tímhletím směrem, aspoň tak to cítím já. Oni třeba přišli poctivě to zkoušení společně. Oni přišli na nějaké naše zkoušky, že jsme společně nějak improvizovali, potom se třeba rozešli na pár dnů, oni zalezli někam do na chatu a tvořili hudbu, my jsme mezi tím tvořili nějaký zalezli do studia, nebo nějaký ten pohybový materiál, a pak jsme se zase sešli a snažili jsme se to nějak dát dohromady. Takže jsme jakoby tvořili paralelně a přitom jsme se jakoby občasně stýkali přímo v té zkušebně. Vlastně a nikdo neměl ten odstup a nadhled, tak jsme občas měli problém dojít k nějakému kompromisu. Takže jsme si přizvali Petru Tejnorovou, což je režisérka. A ta si přizvala ještě dramaturga Lukáše Jiřičku. No, ty přišli fakt v tom závěru vlastně pomoct nám to dát nějak se skládat to. No. A to byla velká pomoc, myslím, pro nás všechny. Je to tu vidieť. Záblesk modrého svetla som videla dvakrát, jak si s tým robil tu. Miška, si už? Ešte cíka. Cíka. Si vycíkala, rozum. Vek približne 24 rokov. Čas úmrtia. Zhruba 50 minút po polnoci. Začínam pitvu. Myslím, že vlastne všetci sú v takom očakávaní, že čo prinesie to spojenie činohry s tancom, alebo teda s pohybom, že ako zafunguje to, že kde končí slovo a už to lepšie prerozpráva pohyba opačne. Možno to bude aj obohatenie a premiešanie toho diváctva z Gunagu s našim. Extrémny nadšenec pohybového divadla a prvýkrát sa mi stala taká vec, že sa to spojilo a začal som to vnímať trošku inak, že aj pohyb, aj činohra ako spolu môžu súvisieť a nielen v tom komerčnom divadle, ale ako môžu fungovať aj v takomto malom alternatívnom divadielku. A zrazu sa to spojilo, ten štylizovaný pohyb Šárky Ondrišovej s tou štylizovanou rečou a hĺbkou Viliama Klimáčka a vznikol z toho taký voľaký mix videoklipov. Aj keď sa teda ponáhlame a máme tie svoje každodenné životy a stereotypy a neviem čo, všetci toto vnímame, že čo si sa deje. Ako keby všetci máme veľmi jasno v tom, že takto to nemôže veľmi ďalej, že to je neúnosný stav.
Čiže podľa mňa to bude prijaté, lebo všetci toto presne žijeme, tento zvláštny, čudesný pocit. Tak sme si to zrýchlili, tak sme si to spravili. Všetko stíhame, ešte si to pekne urýchlujeme všetko. To, čo trvalo kedysi mesiac, trvá týždeň. To, čo trvalo týždeň, trvá hodinu. Spí, anieli, spí, zavri očičky. Otecko a mamička spievajú pesničky. Čo myslíš, kam pôjdeme? No last minute. Last minute. Pre mňa je to ako taký blik dnešnej doby. A tá moja postava sa miestami podobá veľmi na mňa v tom, že sa snažím ako keby to vydržať. To, čo sa deje okolo mňa, až nakoniec ma to celého zožerie a ja ostanem taký vyplutý a sklamaný z toho všetkého. Judith, prosím ťa, vráť sa. Judith, všetko sa dá riešiť. Judith, ja nekričím, ja som len vytočený ako vrtačka. A vieš, kto za to môže? Tvoja matka! Jezuitka! Áno, že ľudia sa snažia utiec z toho, čo žijú. Že hľadajú niečo nové a dokonca hľadajú, ako keby už nie len ten dátový priestor v počítačoch, už aj to ich unudilo, ale treba sa hľadajú nový spôsob reči, ktorý sa nepoužíva a utiekajú sa do virtuálnych realít vo svojej vlastnej hlave. Toto bol voľný preklad, vlastne fuchs morho. Vítam vás na večernom kurze klingončiny. Chvimčoch, heram hepo, boh ast boh nehov. Chvimčoch, heram hepo, boh ast boh nehov. Chvimčoch, heram hepo, boh ast boh nehov. Tak sme sa vzdialili sami sebe, že už ani nevieme byť sami so sebou, ani pomaly nevieme, kto sme tam niekde vnútri. Ja si myslím, že pán režisér Vilém Klimaček sa snažil na tejto postave poukázať na takú uzavretosť, ktorá nám je charakteristická pre náš slovenský národ a isté neprijatie. A potom to prepojil s tým, že ako tie čajníky, tak aj ľudia tak kumulujú v sebe negatívnu energiu, až si to vylievajú na niekom, čo za nič nemôže. Skľudnenie treba, aby prišlo a nejak sa vrátiť k podstate, k hodnotám, k veciam, na ktorých záleží a ktoré sú ozaj tu a teraz, nie proste len stále virtuálna zábava, virtuálny svet a proste vzruchy, milión vzruchov každú chvíľu. Toto bude dlhá noc. O ľuďoch, ktorí v mojich očiach ako boli takí osobití v tom, že sa dokázali obrátiť proti mienke väčšiny.
A v jednom okamihu pri rieke Hron som zbadala taký obraz vymršťujúcich sa rýb a v tej chvíli ma napadli tie lososy. Paralela tam je, ale nemusia ho všetci vidieť, lebo nie všetci idú podľa mňa proti prúdu. Ja si myslím hlavne, že to proti prúdu znamená, že idú tí ľudia proti niečomu, čo není ľahké, lebo ten prúd je vlastne ten tok takej určitej ťažkosti, že to není proste ľahké. To je poriadne, lebo presne tam je ďalšia tá asociácia s tými lososmi, že to bola ďalšia vec, ktorá ma úplne fascinovala, že oni prestanú v tej chvíli, ako ťahnú hore proti prúdu, tak prestanú príjmať potravu a ich aj telo vlastne spriesitnieva, stráca farbu a stávajú sa najprv striebornými a potom stále priehľadnejšími, až nakoniec vlastne sa úplne rozpadnú, ich tela sa potiahnú takým povlakom a oni sa podovzdajú úplne prírode, že splínu s dnom rieky a aj človek, podľa mňa, ktorý sa rozhodne uskutočňovať niečo, čo cíti v živote ako svoje poslanie, tak určite veľakrát narazí na momenty, kedy chradne alebo to bolí, ale potom znovu príde tá energia, že ide ďalej. Poslanie, ktoré človeka vymedzuje proti prúdu, aby ho uskutočňoval. A mnohí ľudia sa k svojmu poslaniu vlastne počas života ani nedopracujú. Tie ryby, tie zvieratá v tom oceáne naozaj to majú veľmi základné inštinkty, hej? Že len jedlo, odpočinok, trošku si poplávať niečo, hej? Rozmnožovanie, akože také klasické jednoduché záležitosti a toto si myslím, že úplne sa dá prirovnať aj k ľudstvu, že naozaj, že nič ich v podstate nad ničím sa nezamýšľajú, čisto len najesť sa, vyspať. Úplne ma fascinoval vlastne ich koniec príbehu, že keď nájdú rídzi čistý, číri tok toho prameňa, vodu, ktorá stále preteká, to znamená, že to miesto je úplne stále očistené, úplne priehľadné, tak tam si tá samica vytlčie chvostom hniezdo. A čo je to za rybu, toto? Není to náhodou losos? Thank you.
Projekt Kto z koho je experimentálnym filmovým projektom, ktorý ukazuje, ako civilné pohyby ľudí môžu byť zdrojom pre vznik tanečného predstavenia alebo tanečného umenia. Nikola, sa budeš spracovávať ty. No, jasne. A pani Šašinovú budeš soniť ty. Ja si pozeruje celým telom, ako keby vysvetľuje všetko celým telom a vlastne rozpráva všetkým. Bolo super zaujímavé pre mňa úplne na začiatku, keď som si povedala, že chcem pracovať s civilistami, tak sme si ich pracovne nazvali. Teda bežnými ľuďmi, ktorí by mali disponovať nejakou zaujímavou kvalitou pohybu, tak som si povedala, že však to nemôže byť ťažké nájsť. A v momente, keď som si to povedala, tak som začala pátrať a hľadať, že koho by som si vybrala. A v tom momente boli pre mňa všetci úplne rovnakí. Ale nakoniec som našla dvoch ľudí, ktorých som sa rozhodla spracovať. A to je Nikola Stejís, biológ a pedagóg biológie a pani Danu Šašinovú, klavíristku. Tými mohutnými krokmi kráča po tej vode, ktorá sa vlastne akože rozostupuje. A tie vlny tam sú. To je vyložené. Mali sme rozdelené tie pohybové vzorce naozaj na detaily, na časti tela v rôznych situáciách a oni to museli spracovávať. Takže ja som si vybrala ľudí, o ktorých som predpokladala, že budú schopní vydržať robiť túto prácu, pretože asi nie každý by bol ochotný a schopný zotrvať. Necháva žena vina a postupne môžeš. To je presne to kráčanie medzi regálmi. S tým, že rýchlo chceš niečo kúpiť a naozaj tie veci niekde vidíš. Čo vlastne znamená civilný pohyb? Ja som si na začiatku hovorila, že by to mali byť možno že pohyby, ktoré povedzme, keď Nikolás berie nejaký predmet do ruky, že musela som v procese pochopiť, že branie niečo do rúk alebo nejaká manipulácia s niečím nie je úplne civilný pohyb, ktorý by prezradzal charakter alebo pohybový charakter toho človeka. By som chcela keby takú malú časť z toho materiálu pohybového vás oni naučili. Som videla tancovať. A keď sa vracia sem, tak mu vymení táto ruka. Pravá, hop. Tá, tam, tam. Len asi, no, asi je dobre predstaviť, ale však, že ten klavír tam naozaj je. Teraz je to vlastne strašne vtipné, že ja sa snažím to korigovať, že to je jej obraz prevzatý cez mňa a ja sa to snažím korigovať tak, aby sa to podobalo teraz na mňa.